13. diel Týždňa Geeka, tentoraz z takéhoto nezvyčajného vidieckého prostredia, pretože už dávno som sa rozhodol, že jeden diel TGčka natočím v mojej rodnej dedine, no a pretože mám práve dovolenku, tak som vytiahol kameru von. Z tohto dôvodu vychádza tento diel trošku neskôr, ako ste zvyknutí, pretože som si povedal, že by bolo fajn natočiť to cez deň a nie v noci ako obvykle. Zná si to užijete. Niekde tamto sa nachádza náš dom, akurát je teda zakrytý stromami a kopcom, takže celá táto informácia vám je úplne na nič. Čo vám ale možno nebude na nič, je správa o tom, že na Netflix prichádza Next Gen, film o robotovi v robotickom svete, kde všetkým robotom hrabne, len jednému nie, pretože sa skamaráti s malým dievčatkom. Ak máte dojem, že ide tak trochu o Rebo v Big Hero 6, tak po pozretí traileru ho máme aj my. Ale kto ho vie, možno ten film prekvapí aj niečím iným ako paródiou na Steve'a Jobsa. Ak máte chuť na trochu sci-fi, možno, ale len možno. No a to možno by som chcel zdôrazniť, aby ste si mohli počkať na The Dawnseeker. Skupina žoldákov sa vydáva na neznámú planétu, aby nazbierali minerál zvaný hviezdny prach, pretože slniečko už nesvieti tak, ako by malo a to toho má akože znova nakopnúť. Akurát, že ich loď havaruje na úplne inej planéte, kde ich naháňa predátor, respektíve teda niečo ako nízkorozpočtový predátor. Jednoducho to bude asi totálna sračka, ktorá sa ani nedostane do kín, ale možno to bude fajn na takéto večerné pozeranie s vínom, čipsami a ďalším vínom. Strašne dúfam, že som dobre zarámovaný a nie som úplne rozostrený, pretože absolútne nevidím v tejto chvíli na displeji. Po mojej ľavej strane, po vašej pravej strane, môžete vidieť typický dedinský kostol s typickým dedinským cintorínom a vedľa s typickým dedinským futbalovým ihriskom, lebo v každej dedine musí byť futbalové ihrisko hneď vedľa cintorína. Je stade to krásny výhľad na ten cintorín, hlavne počas dušičiek. Inak toto je vlastne horná časť dediny, to len keby ste chceli vedieť, dolu je tých domov trošku viacej. No a poďme na správy zo seriálového sveta. Sabrina, mladá čarodejnica, sa pridáva k dlhému radu seriálov, pre ktoré bol oznámený reboot. Hrať ju má Kiernan Shipka, Netflix objednal dve série, založené je to na komiksovej série Chilling Adventures of Sabrina a zrejme to bude miestami o niečo temnejšie ako pôvodná seriálová Sabrina. Star Trek Discovery sa zase objaví Spock, čo by nás nemalo prekvapovať, keďže sa tam už objavila aj Enterprise. Hrať ho má Ethan Peck, čo viacerých fanúšikov tohto seriálu potešilo. Poriadny trailer konečne dostal animovaný seriál Star Wars Resistance, kde sa veľmi mladý pilot bude snažiť zapáčiť Poovi Dameronovi. Bude tam BB-8, nejaký nový droid, nejaké dievča, už trailer si z nejakého dôvodu zaslúžil takú vlnu hejtu, že to až pekne nie je. No a parodický One Punch Man oznámil pokračovanie krátkym teaserom k druhej sérii. Vedľa mňa cez dva kopce môžete vidieť malú dedinu, ktorá sa volá Trnava Hora. Veľmi sa s Trnavohorcami nerozprávame, pretože sa nám stále vysmievajú, že nemáme vlakovú stanicu a poštu, na rozdiel od nich, ale zase my nie sme leniví si tých pár kilometrov prejsť aj peši. Čo je mimochodom skvelý tréning na novú spoločenskú hru Discover Lands of Unknown, alebo teda po česky Zemne neznáma. Dočká sa totiž aj českej verzie. Veľa sa o nej nevie, okrem toho, že budeme odhaľovať neznáme krajiny. Hra však obsahuje koncept unikátnej hry, takže každá krabica bude obsahovať trochu iné diely mapky, žetóny a karty. Ak si teraz s kamarátmi či známymi kúpite dve krabice, každá z hier bude niečím iná a špecifická. Deskového spracovania sa má dočkať aj Herbertova Luna. Licenciu na hru získala spoločnosť Gale Force 9. V pláne nie je len jedna hra, ale množstvo rozšírení, pretože tu je skrátka veľký vesmír. Za nami môžete vidieť výsledok obchodného plánovania, kedy si kúpim pozemok, rozhodnem sa tam spraviť kameňolom a nepočítam s tým, že občanom okolitých obcí by sa to možno nemuselo páčiť. No a keďže sme spísali petíciu, tak je tam teraz solárna elektráreň, takže stále lepšie ako drotom do oka. Poďme na hry. Vampyr, hra od Dontnod Entertainment, mala skvelý príbeh, jej technické spracovanie však v mnohých bodoch pokrivkávalo. Fox 21 kúpil na túto značku práva a v bližšie nešpecifikovanej budúcnosti chystá hraný seriál, čo by nemuselo dopadnúť najhoršie. No a Iron Tower Studio zverejnilo koncept trailer k ich chystanej RPG hre The New World o ľuďoch zaseknutých na generačnej lodi, kde si na polceste medzi Zemou a Proximou Centauri. Príbeh je inšpirovaný románom Roberta a Heinleina Orphans of the Sky. Tešiť sa môžeme na izometrický pohľad, veľké medzihviezdne plavidlo plné mnohých obývaných aj nepreskúmaných priestorov, taktické súboje a štvorčlenú partiu dobrodruhov. Dnešný, po dlhom čase nezvyčajný diel Týždňa Geeka končíme pohľadom na majestátnu jastrabskú skalu, ktorá sa tak volá kvôli tvaru alebo preto, že tam žijú jastraby. No a hneď pod ňou sa nachádza dedinka jastraba, ktorá sa tak volá preto, že tam žijú jastraby alebo preto, že má taký tvar. Jastrabčanov máme celkom radi, sú to milí ľudia, chodia k nám na návštevy, my chodíme k ním na návštevy, oni sú fajn.
Každopádne poďme sa pozrieť na vaše komentáre, boli až 4, tak prečítame všetky, pretože v 4K by ste chceli mať 5. element, čo je pochopiteľné, Nočná mora v Elm Street, čo už je menej pochopiteľné, Klitba mesta Ragnarok, čo by som teda osobne chcel vidieť, teda hlavne ako by sa z toho SD-DVD záznamu urobilo 4K. No a Stano Hoferek navrhuje Cestu na mesiac z roku 1902, pretože jednoznačne áno, tento film to rozhodne potrebuje. Otázka na ďalší týždeň. Aké čítanie odporúčate na dovolenku? To je z mojej strany všetko. Pozrite si nový Versus, už konečne vyšiel, bol celkom vtipný. O 7 dní sme tu zase s ďalším TGčkom a dovtedy, dovidenia.